Takže tieto všetky pozinkované ríne sa idú vymeniť za pozinkované a nafarbené. Na tejto ríni dokonca to vidieť, ako tá hrdzá preráža. Znútra vyráža von do vonka, normálne to je ohybné. A práska vo vnútri hrdza. No krása. A tu ležia pripravené nové rúry, nové ríne, pozinkované a nafarbené aj znútra, aj zvonka. Tu sú 120-ky, tu sú 110-ny. Kolená. Aj takýto zvláštny čistiaci kus. Super. To nebude na zachytávanie dažďovej vody, ale na čistenie od lístia, konárikov a somarín. Aha. Pekne. Dobre. To je dobrá pomôcka. Argulovačka? Áno, je. Keď ho máte. Hotovo. Hrdzavá, táto stará cínová, či nie cínová, pozinkovaná. Druhá ríňa hotová. Čisto správnosti. Dobre, takže ide. Tretia ríňa vymenená. Hurá, hurá, hurá. Super. Dávam do pozornosti toto vypadnuté okno. Krásne, úžasné. Štvrtý dažďový zvod, čiže nespisovne povedané ríňa, je dokončená, alebo dokončený zvod. Super. A tu sa nachádza čistiaci kus. Takto. OK.